Pozývame vás na konferenciu Neuropsychológia vzťahov, túto s doktorom Krause. Konať sa bude v Nitre 22. novembra a teda celá bude o vzťahoch. Ale čo to konkrétne znamená? Čo sa dozvieme? No najmä sa pozrieme na vzťahy neuropsychologickou optikou, čo sa odohráva v mozgu na začiatku vzťahu, akým spôsobom spoznať mozog partnera, partnerky. No tak bude to veľmi vedecky zaujímavé, ale odborne a ľudsky priblížené. Dobre, ale pochopím aj ja na základe toho viac seba, svojho partnera. Bude môj vzťah na základe toho lepší potom? To je presne môj úmysel a zmysel celej tej konferencie, aby ľudia lepšie pochopili seba a následne aby lepšie pochopili ľudí okolo seba, ideálne partnera, manžela, deti. Máme sa reálne na čo tešiť. Super, a ja sa teším aj na to, že budem sprevádzať celým tým dňom a v závere si dáme jednu talk show s známymi ľuďmi na tému vzťahy. Ty budeš na to odborne dozerať, aby sme tam nenatliachali nezmysly. Takže úlohy sú rozdané, vašou úlohou už je potom len prísť 22. novembra do Nitry na konferenciu s názvom Neuropsychológia vzťahov. Tešíme sa na vás.